Jednu časť strechy pokrčilo, ako keby bola z papiera, no a tú druhú vymrštilo a tá skončila až v susednej záhrade. Bála som sa, lebo železné všelijaké tyče lietali po ulici. Všetko možné lietalo po ulici a strecha padala, iba buchot rachot bolo počuť. 1000 metrov štvorcových plechovej strechy zletelo dolu. Jedna z častí takmer zasiahla pána Richarda, ktorý práve čistil bazén. Som len videl, ako sa zaiskrilo, čo po tých hromozvodoch klzal ten plech a tam, vravím, ho normálne stočilo, lebo to bolo ako dáky vír, ako tornádo, dá sa povedať. Začalo to letieť s týmto smerom. Ja som utekala sa chytro schovať, lebo som to videla v dome. Najvyššie poschodie strednej školy majú začať od budúceho týždňa rekonštruovať. Robotníci však museli nabehnúť už dnes, aby odkrytú strechu poprekrývali plachtami. Zatopilo nám aj tie ďalšie poschodia, potom nám to zatopilo počítačové učebne, takže nevieme vyčísliť ani škodu, lebo proste nemôžeme zapnúť tie počítače, čiže budeme vidieť až v pondelok, keď to vyschne. Druhú časť odtrhnutej strechy strednej školy museli uvoľniť ružomberskí hasiči. Tí prišli do 5 minút, musím ich pochváliť, tí to potom odstrhli a padlo to tu na dole. Tento plechový kolos tu ostane až do pondelka, kým si ho neobzrie likvidátor z poisťovne. Až potom ho budú môcť chlapi postupne rozpíliť a poupratovať. To však môže trvať aj niekoľko týždňov. Z Ružomberka Marian Lechan, televízia Markíza. Otrhnutá strecha na škole v Ružomberku nie je jediným dielom silnej búrky, ktorá sa prehnala našou krajinou. Búrky boli aj na strednom Slovensku. Desiatky domácností ostali bez prúdu. Vyčíňali aj v Trnavskom či Prešovskom kraji. Silný vietor vyvracal stromy, napríklad aj v Liptovskom Mikuláši. Odkiaľ nám náš divák poslal video na adresu somreporter@markiza.sk. Podobnú smršť zažili aj medzi Spišskou Novou Vsou a Rožňavou. Hasiči tam museli odstraňovať konáre stromov, ktoré silný vietor strhával na cestu. V Trenčianskom kraji museli hasiči zasahovať od včera večera až 22 krát. Silný vietor pováľal aj stromy v Mestskom parku v Piešťanoch a vo Vrbovom vietor strhol 2 strechy. Regionálne štáby a Jaroslav Kravka, televízia Markíza.